Dneska opäť tradičné zloženie, formácie. Ako sa cítil v zápase? Tak myslím si, že s Andreasom sa nám hralo dobre a pomohli sme mužstvu, neviem, 4 alebo 5 gólmi dnešnému víťazstvu. A super tretia tretina, kde sme podali kolektívny výkon a chceli sme získať 3 body. Takže ďakujem všetkým chalanom a včetne Lukášovi Gavalierovi, ktorý nás podržal aj v ťažkých chvíľach. Vieš opísať aj tvoje góly? Dneska ti to tam padlo konečne. Tak, trápil som sa strelecky, mám staré hokejky, takže týmto opisom som chcel poprosiť aj nové. A vlastne aj tými starými som dokázal streliť dneska 2 góly, kde mi to Dano Brečak dobre nahral, takže som rád, že mi to padlo. Pomýšľal si už aj nad hat-trickom, či nie? V prvom rade som pomýšľal na víťazstvo a hat-trick by potešil, ale základ sú 3 body pre mužstvo.